Vždy prebúdza Paríž ten tón zvonov chrámu Notre Dame. Aj rybár, aj pekár už poznajú zvon, čo znie z chrámu Notre Dame. Veľký zvon ako búrka tu duní, malý spieva jak stíchnutý žalm. A niektorí vravia, že Paríž má dušu a tá je v chráme Notre Dame. Počúvajte, no nie sú prekrásne. Toľko farebných tónov, toľko rozličných nálad. No možno neviete, že nezvonia len tak sami od seba. Nie? Nie, hlupáčik. Tam hore, vysoko v temnej zvonici, býva záhadný zvonár. Kto je ten zvonár? Kto? A čo je zač? Čo? Ako sa tam dostal? Ako? Klopén vám to povie. Bude to príbeh človeka a netvora. Príbeh sa začal v tme na rieke, tam poblíž chrámu Notre Dame. Buď už ticho, nájdu nás. Tiško. Niekoľko cigánov ticho sa plavilo k chrámu Notre Dame. 4 zlatky za bezpečný vstup do Paríža. Ale náhle sa prístav stal pasou, ach tá hrôza v tme číhal tam sám. Diabol krutá, bezsitná postava, tvrdá sťakou. Sudca Claude Frollo. Zvonov z Notre Dame. Sudca Frollo zlo a hriechy zo sveta chcel zniesť. Všade videl samú skazenosť, len v sebe nie. Berte tú cigánsku bandu do paláca spravodlivosti. Hej, ty čo tam skrývaš? To, čo ukradla. Zoberte jej to. Utiekla. Ochranu! Zoberte nás pod ochranu! Dieťa? Netvor. Skríkol arcidiakon. Je to diabol v ľudskej koži. Posielam ho späť do pekla, odkiaľ aj prišiel. Hľaď na tú preliatú nevinnú krv, ktorou znesvetil si chrám. Som nevinný. Nemala mi unikať. A teraz krv tohto dieťaťa chceš pridať k svojim podlostiam. Moje svedomie je čisté. Aj sám sebe a svojim verným. Prav si ja čisté svedomie mám. Ty však vieš, že sa pred pravdou neschováš. Každý tvoj hriech potresa náš chrám Notre Dame. V tom ten mocný pán a vládca hádam prvýkrát dostal strach, že jeho dušu môže stihnúť pád. Čo mám urobiť? Postarej sa o dieťa, vezmi si ho za svoje. Čo? Ja si mám vziať túto obludu? Tak dobré. Ale bude žiť s tebou v chráme. V chráme? A kde? Hoci kde. Len ho niekam zavri, kde ho neuvidí nik. Trebárs vo zvonici. Napokon cesty pána sú nevyspytateľné. Ešte sa mi môže hodiť na nejaký trik. Ten šťastný. A Frollo dal tomu dieťaťu kruté meno. Meno, čo značí nepodarok. Quasimodo. Záhad snáď vyriešia nám zvony chrámu Notre Dame. Kto z nich je netvor a kto z nich je pán?
spievaj zvon, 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 zvon.